O nepriaznivej situácii v školstve sa toho v poslednom období narozprávalo viac než dosť. Popradský primátor sa preto na vlastné oči presvedčil o tom, v akých podmienkach pracujú pedagógovia a žiaci popradských škôl. V priebehu niekoľkých dní primátor Danko osobne navštívil každú mestskú základnú a materskú školu na území mesta. Som sa rozhodol obísť všetky školy, aby som detailne poznal situáciu na školách, čo sa týka kapitálových problémov alebo aj priamo zariadení škôl. Financovanie školstva štátom ledva stačí na pokrytie základných potrieb. Po niektorí poslanci si preto myslia, že nedostatok financií od štátu by mala suplovať radnica, čo ale podľa primátora nie je v poriadku. Som presvedčený o tom, že o školstvo by sa v prvom rade mala starať štát. Aj napriek tomu, že rezort školstva pohltí značnú časť mestského rozpočtu, primátor je ochotný vliať do školstva viac financií. Hlavne IT technika tam ma zaujíma, pretože musíme ísť dobou aj naše školy. Jedným z viditeľných dôkazov modernizácie mestských škôl je základná škola vo Veľkej. Ja myslím, že spolupráca je výborná. Mesto načúva našim požiadavkám, načúva našim problémom a podľa možností nám vychádza v ústrety. Musím povedať, že za posledných 5 rokov aj vlastne po období, keď sme robili kompletný audit, tak sa veľké množstvo finančných prostriedkov z mesta investovalo do škôl, čo sa týka striech, základných škôl, materských škôl, okien, sociálne zariadenia, areály škôl. Máme po 3 počítačové učebnice. Veľmi milo prekvapený som z úrovňou kuchyň, lebo som si predstavoval oveľa horšie, že budú kuchyne zariadené. Prioritami radnice okrem vybavenia škôl a potrebných rekonštrukcií budú aj platy v školských jedálniach, ktoré sú neraz na úrovni minimálnej mzdy. V prvom rade budeme riešiť platy kuchárok a potom snáď aj tých pomocných síl v kuchyniach. V tomto roku už radnica vyčlenila prostriedky aj na nevyhnutné rekonštrukcie striech. Komenského je už schválená, takže a bude sa realizovať strecha. Postupne budeme riešiť tie veci, na ktoré budeme mať v rámci mesta finančné možnosti. Modernizáciu škôl chce radnica v neľahkých časoch financovať z prostriedkov ušetrených na verejnom obstarávaní.